Možno si ako ja. Nevieš, kde si. Nevieš, kam ísť. Cítiš sa sám. Aj ja som sa tak cítil. A potom prišiel on. Oslovil ma menom, pozval k sebe, obklopil ma, zoznámil s ďalšími jeho priateľmi. Povzbudil nebáť sa. A keď som to nezvládal, zachránil ma. Dnes už viem, kam ísť. Lebo on, Ježiš, je mojou GPS-kou.